Bod číslo 3A. Správa hlavného kontrolóra obce Ivanka pri Dunaji o výsledku finančnej kontroly za druhý pol rok 2018. Poprosím pána kontrolóra. Ako vyplýva z plánu kontrolnej činnosti, alebo zameranej kontrolnej činnosti, obec sa predkladá hlavnému kontrolórovi v zameraní kontrolnej činnosti, ktoré má kontrolovať. Momentálne, alebo teda priebežne vždy sa kontroluje hospodárenie, príjmové pokladní šerokladu, faktúry, banka, objednávky, zmluvy, následne verejné obstarávanie, teraz kontrolujem, alebo som aj kontroloval výberovo, vždy sa všetky sú zverejnené, čiže ja si ich prejdem na elektronicky, pozriem všetky, následne z tej kopy náhodne vyberiem tri, ktoré sa fyzicky odkontrolujú, či sú všetky podklady doložené, či sú všetky ponuky, vyhodnotenia a tak ďalej fyzicky doložené v týchto troch, ktoré sa kontrolujú, kde tam máte teraz rozpísané. Minulý pol rok som kontroloval aj školskú jedáleň. Tam je tiež rozsiahlý text, čo sa týka kontroly školskej jedálni. Boli tam nejaké malé nedostatky, ktoré potom boli odstranené. Je tam ani vlastne vyjadrenie pani Pocinderovej vedúcej školského stravovacieho zariadenia v tejto kontrole a teda odstranením nedostatkov. Sú k tomu nejaké otázky? Má niekto nejakú otázočku na pána kontrolóra? Ak nie, tak poďme hlasovať o tom, či zoberieme toto uznesenie na vedomie. Poprosím o hlasovanie, kto je za. Jednomyselne, ďakujem veľmi pekne. 3B, od 3B správa hlavného kontrolóra obce Ivanka Pridela o kontrolnej činnosti za rok 2018. Ako správa, toto je súhrná správa za celý rok, už nie sú podrobne rozpísané doklady, je tu len zhrnuté, čo všetko sa kontrolovalo, je tu však doplnenie aj ako ukladá zákon kontrola sťažnosti a petícií, je tu, máte v tabulke rozpísané, niektoré z nich, teda jedna jediná je zatiaľ otvorená a to je tá petícia, havariem sa o vozovky na Polovníckej ulici, ale to vyplýva potom z ďalšieho z rozpočtu a ďalších vecí, keď to bude vlastne definitívne ukončené, preto som to nechal otvorené. Všetky ostatné sťažnosti aj petície som dostal informácie od zamestnancov, ktorí tieto vybavujú, aj podklady, že tieto petícia teda jedna a ostatné sťažnosti boli vybavené. A bolo teda odpovedané v čase, aj to chcem ešte zdôrazniť, lebo to bolo napríklad, čo to stalo minulý rok, že keď aj bolo, že sťažnosť je vybavená a ku koncu roka neprišlo odvolanie alebo ďalšia sťažnosť, ale prišla až ku koncu roka, tak to budeme riešiť až ďalej. Ale ku koncu roka, keď prišla sťažnosť, bola na ňu odpovedaná, bola vybavená. Takže, ak sú tam nejaké otázky, možno ja mám otázku, ja som dopadlo s tou železnicou na zvýšenie počtu zastavení osobnej železničnej. Môžem to dohľadať. Ale tam bolo, myslím si, že išiel list na... Prosím, nový vlak, čo? Ako? Prosím, som nový vlak, ktorý do Senca až do Petra. Je, nový? Bolo pridané, ja som dostal informáciu, že to bolo pridané, bolo to postúpené a teda ako pána Hnika informácia, že bol doplnený. A idem kam? Na hlavne na Petra? Ja do Petra Žalú. To je z nové mesto do Petra Žalú. Ešte niekto? Nejakú otázku? Keď nie, tak poďme zobrať na vedomie toto uznesenie. Kto je za, toto aby sme zobrať na vedomie, tak jednomyselne ďakujem veľmi pekne. Ešte mám otázku, že teraz keď funguje už odkaz pre starostu, tak asi to nebudete preberať zo sťažnosti a písať, či bola vybavená, nevybavená. No, ona sa to postupuje, že všetky tieto veci sa zavedujú do prišlej pošty. A ak je tá sťažnosť, tak zamestnanci vyhodnotia, alebo sťažnosť má podľa zákona sťažnosti na petíciách má náležité formality. Čiže ak je to aj nazvané sťažnosťou, ale nesplňa to náležitosti sťažnosti, tak bude odpovedané inak, ale nevyduje sa to ako sťažnosť
ja videl som takú nejakú pripomienku alebo niečo podobné, ale ak je to sťažnosť a je to opodstatnené, tak sa to zaraďuje vlastne do toho systému pod sťažnosti a na konci roka ja dostávam zoznam týchto sťažností všetkých, ktoré sú opodstatnené a hlavný kontrolór nevybavuje sťažnosti, ale kontroluje vybavovanie sťažnosti. Mohol by som aj ja vybavovať sťažnosti, len zákon to umožňuje, ale potom je problém, že kto kontroluje, či boli vybavené. Čiže takto je to také dvojstupňovo jednoduchšie, že tí zamestnanci to vybavujú a ja následne odkontrolujem, či boli vybavené. Super, ďakujem veľmi pekne.